Takže krásne popoludne ľudia. Tak hne, tak troška začneme hneď. Tak vlastne, ako by sme to začali s Olanom, hej? Lebo vlastne slúbili sme 200 euro na dieťa. Splnili sme Kotlebovci, akože bolia so s Olanovcami. Aby sa troška to dostalo do takej, jak sa do takej lepšej diskusie, aby sme to troška začali nad tým viacej rozmýšľať, hlavne Romovia myslím občania Slovenska romským pôvodom, ktorí takisto veľa volili Olanu. si to povedzme rovno. A čo je vlastne za politika, špinavá politika, he? A touto politikou vlastne je Peter Polak, he? To si zoberte europoslanie Olana, ktorý ma nahral aj krásne video, he? Troška použijeme jeho video a jeho slova, ako on sa vyjadruje, ako sa boje proti fašistom, nacistom, a ja neviem, kde jeho dedo bojoval. Veď jeho dedo sa musí, jak sa povie, v hrobe obracať, Si zoberte rovno. Tieto jeho špinavé klamstva, ktoré on používa, je niečo neskutočné. Dobre. E, dlhší čas som na to čakal, ale bohužiaľ musím mu dať troška kvapky, aby sa konečne ľudia začali preberať. Prejdeme na jeho stránku, takže pustíme to, kde on zo seba robí výrečného. A hlavne si prečítame ten nadpis fašistom, naši predkovia už ani raz porazili. Dnes Mazure, Kotleba Uhry s znova e, reprezentujú názor. A toto sa to a to, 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 to už ma nezajúma. Ale počujme si jeho výrok, ktorý e, on si tvrdí, hej. Pozrite. Som hrdý na svojho deda, ktorý spolu s ostatnými Slovakmi zobral samopal a bojoval proti extrémistom. Naši predkovia pre nás vybojovali mier. Poučme sa z minulosti a nenechajme extrémistov zvýťaziť. na ktorí nás Takže tu zastavíme ľudia a teraz si zoberte, aký je to pocit, keď tento primitívny Polák, tiež ľudia, pozrite, teraz si prečítame komentár Viera Toráčová. hlavne, že ste sa dali do kopy s Kotlebovcami, veď Mazure Kotleba je taký istý, nenavidí nás, tak za všetkých Romákov, Rómov, <laughs> Ete, a tu on nám začína, a tu ešte má tu zase, to som dal ten tomu. títo ľudia ako Peter Polák sa v živote nezmení. Ej. Vy si to musíte zobrať, nikdy v živote sa Peter Polák nezmení. Je oddaný sluha otrok, od ak sa povie pre Olanom. Keď raz povedia tak, tak to bude tak. To, že Kotlebovci hlasujú s Olanom, to nikoho ne, nezajíma. Bohužiaľ, kto ešte pôjde voliť Jolanu? Alebo lepšie, pôjde? kto ešte verí Petrovi Polákovi? Rovno i povedzte. Keď vás verejne klame, v podstate Kotlebovci, Marian Kotleba a, jak sa povedal, ľudová strana, Ej? oni sú teraz kolegovia, vy si uvedomíte, oni sú partneri, lebo ich volia a ich podporujú. Takže Igor Matovič, keď príde zase do romských osad, ako sa vy k tomu postavíte? Či na to zase zabudnete? Takže takáto politika, ako vedú, hej, naši, jak sa povie, nie naši, vaši, ja už neviem, jak to mám pomenovať, hej, akú vedú, takže je to na vás. Takže už až takéto billboardy sú po Slovensku a tak sa ich zosmiešňujú, hej, že slúbil, takže v podstate jednoducho, je kolega Petra Poláka. Splnili sme Olano, hlasujú spolu. Takže tomu sa ani viacej nebudem čo mať vyjadrovať. Hej. Takže keď chodil, jak sa povie, vlastne na tom sa celá kampaň e, stávala jeho, ako sa dostal za Europoslanca a dneska sedia v parlamente a spolu hlasujú. Takže Romale sa už konečne prebude, takže Olano asi ne. A on svoje finty, vzťahy, sprahy, že E, ako ho milujú Rómovia, ako ho budú následovať, ako budú voliť zase u To je niečo neskutočné. Takže asi nejak tak. A tak dneska takisto som počúval ja tlačil konferenciu Smer, kde vlastne len som počul, že za 1,7 biliardy kúpili vlastne techniku. Ja neviem, kde ideme zase do vojny? Romovia nechcú vojnu? Romovia nechcú ísť povie. Romovia jesť nemajú čo. A povieme, že aj Slováci. Ľudia sme hrdí, takisto jesť za nebudú mať čo. Hej. Všetko dražie, všetko je drahé. Ale jasné, minister obrany zase, jak sa povie, naď ďalšie, to je, to je niečo katastrofa tam, tak on si ide kúpiť za 1,700 bilionov, si ide kúpiť tanky. A na čo nám, komu dáme tie tanky vlastne pre Ukrajinu? Abo tu ťažkú, tú ťažkú techniku, komu ju zase dáme? My máme existenčné problémy. To vám hovorím rovno. A Polák sa z toho bude smiať. Ja im sa to preto smie, lebo má dobrý plat, tak ja som povedal, im sa dobre žije. Jo, absolútne nezaujíma, aká je chudoba. A vždycky keď bude tam rozprávať svoje bla bla bla, alebo jak tam tlacha, že zase deti zo špeciálnych školy, alebo ak sa poje zo škôl, skončili, zase nebudú vlastne ako druho, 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 druhorady občania, e, nedostanú zamestnanie. Veď doteraz si nezrušili tie aktivačné práce. Hej. Vždycky sú Romovia otroci. <lým> Normálne otroci sú na Slovensku, lebo musia pratať, čistiť to, čo druhý narobia. A jednoducho im sa to aj vypláca. Takže to je celá politika OLANA. Hej. Takže tak nejak sa hovorí, ale majú dobrého partnera, asi Kotlebu, takže nebudeme sa k tomu aj čo mať vyjadrovať viacej. Takže ľudia, majte sa pekne, prejme pekný zvyšok dňa, dávajte na seba pozor. A uvidíme, čo nám zase priniesie ďalší týždeň e, týchto našich politikov. A ešte jednu vec, chcel by som sa, kde som povedal, že e, za ľudí, kde bolo už teraz vlastne takisto, čo prišiel Kiška, Kiška prišiel na svadbu, hej. A no dneska už ich pustili do všetkých, no dneska už všetky vlastne webové stránky alebo noviny ukazujú, že je aký veľký tanečník, hej. Tak celý propagandu tak som im zrobil. E, to je takisto. Tam som si povedal, že áno, som sa pomýlil, lebo som niečo čítal ohľadom Sakovej. Hej. Takže to je Kolíková. Kolíková, áno. Jo. No niekedy sa mi popletú mena, tak asi sa to stáva. Je normálna vec, keď máte troška viacej preplnenú hlavu informáciami a nejak sa to popletlo tam, ale tak hovorím, Kiska za všetko, čo sa deje dneska na Slovensku, má veľkú vinu. To si raz už zapamätajte, hlúpi ľudia, najmä z ktorý ktorí povedia, že prišiel na nás svadbu, veľ, majte svadbu, tak za koho zaujíma, že prišiel tam nejaký Kiska, nejaký hlupák, ktorý vlastne urobil toľko podvodov, keď už bol taký veľký prezident, mal toho dosť času na zmenenie, ej. nikdy nič nezmenil, ale jednoducho postavil stranu za ľudí. A si musíte uvedomiť jednu vec. Prečo sa mať odišiel? Nechal tam Veroniku. Veronika, kto je z Kaďa. Zolana. Tak mali to dobre zohraté, Všetko mali pripravené. Áno, prídeš tu, zrobíš stranu, dobre, vyhrali voľby, odíde sa mať, nebudeme ťa trestať, za tue, čo ma tam podvody, ja neviem, s pozemkami, potom má tam nejaké bankové požičky. On má to veľmi veľa na Absolutne sa so Skiškom nič nerobí. Preto odišiel, rezignoval zo strany za ľudí. Hej. A tým pádom tam čo to je? Tam ostal Šelik a, a, a Veronička, Veronička tam musela zostať. A tam Kolíková odišla za SIS, je to minister, ministerka za spravodlivosť. Tu som jednu chybu zrobil, ja dnes a ja viem že je za hlas, ale bohužiaľ sa to stáva. Takže žiadny kiška ďalší, ktorý tu prišiel a naraz prišiel medzi nejakí ľudia, a zrobili z toho zase veľký cirkus. To je odvádzanie pozornosti. Vždycky zostaneme pri tom čo je a čo bude. Minulosť nechceme ju zabudnúť, ale treba žiť prítomnosť prítomnosť je veľmi dôležitá a budúcnosť pre naše deti je ešte dôležitejšia, ale jednoducho táto politická, jak sa povie, zberba, ktorá je teraz pri moci, hej, SAS to je odpad spoločnosti, hej, odidenci, ktorí tam odišli za ľudí, Sulik to je katastrofa, Boris Kola, Smerodina, katastrofa, samé klamstva, nájomné byty a toto už bytočne to budem stokrát opakovať a čo sa týka Olana, hej, to je niečo takisto katastrofa. To je fakt niečo, katastrofa. Nie, tam není sa čo ani viacej vyjadrovať. Jednoducho to vlastne, kon, hlavu, človek by musel mať hlavu ako koň, že koň žere seno a pritom my seno nežereme. A pokiaľ si myslia ľudia, že furt budeme žrať seno a ich budeme vlastne, ich koníky, oni budú nám rozkazovať a budeme robiť čo oni chcú. Nie? Bez malých ľudí veľkí politici nemajú zmysel. Lebo väčšinou ľudia nesledujú veľkých politikov, ale obyčajných ľudí. Ja som takisto obyčajný človek, ktorý trávi času, pracuje, mám takisto povinností, takisto mám svoju rodinu, ktorú musím zabezpečiť, chod svojej rodiny. A bohužiaľ, niekedy to nie je jednoduché, najmä teraz po korone, všetko sa zmenilo, no vidíte sami, ceny a ceny rastú, rapidne ceny rastú, a Slovensko, ja neviem, ľudia asi furt to nejak, lebo iný, je, iný, pohľad na to nemá, lebo tomu fakt niekedy nerozumie. Všetko zdražilo, chleba, ja neviem, základné potraviny a ľudia sú ticho, ľudia sú fur kľúdni, ľuďom to vôbec nevadí, hej, oni sú fur v podstate také majú vymazané hlavy, že to je niečo neskutočné, takže asi nejak tak. Ale to už na budúce, len to som chcel opraviť toto, že koľko napáchal e, vlastne ex-prezident Kiska na slovensku problému, verte tomu veľmi veľa. Oni to bolo celé dohodnuté, ako keby videl, nedostal toľko percenta, koľko mal, hej, Že bude len taký panáčik niekoho v hre, alebo v rukách, tak tam už mu podali, odídeš pekne za ľudí a necháš tam niekoho iného a už viete celý ten výsledok, ktorý tam je takže nebudem sa k tomu už vracať. Takže ľudia, jak som povedal, dávajte na seba pozor a uvidíme, čo nám priniesie zase, Nech sa povie, nový týždeň začal. Uvidíme, čo nám ešte koniec týždňa ukáže, lebo títo policici aj s tým naďom ide kúpiť za jednu 700 biliónov, neviem, koľko to sú veľa peniaze. A nie ešte sa postaráme naši našich ľudí, nie? ale budeme kupovať zbranie, na čo nám sú tie, tie zbranie? to nechápem, takže asi tak, takže majte sa.